To program vám TV. Domáca pre celú rodinu. Ako prezident zažil popravu investigatívneho novinára za jeho prácu a našu krajinu vtedy nazval mafiánskym štátom. Ako hodnotí vývoj v spoločnosti dnes? Mojim hosťom je bývalý prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. Vítajte. Dobrý deň. Pán prezident, tak neľutujete s odstupom času, že ste nekandidovali aj po druhýkrát? Vy ste vtedy síce vstúpili do tej vysokej politiky, ale tam to nevyšlo úplne podľa vašich predstav. Nie. Nikdy som tento krok neolutoval. Často, keď chodím do Bratislavy a idem okolo prezidentského paláca, tak sa tak na ňo pozriem. A nikdy som ten pocit takého wow, mal som ostať, nemal. Bola to kombinácia zdravia všetkého, ale bol som rád, že som z politiky odišiel a že sa môže venovať iným projektom. No z hľadiska úspechu v podstate bol to úspech strana za ľudí, pretože sa dostala do parlamentu a bola súčasťou vládnej koalície, ale vy ste ašpirovali na tú premiérskú stoličku, tak ste potom odišli. Zase, keby ste kandidovali na prezidenta, tak ste mali šancu, že by ste zažili 5 vlád, ako súčasná prezidentka Zuzana Čaputová, to bola ešte Pelegriniho vláda, potom Matovič, Heger, úradnícka vláda Odora a teraz Ficová vláda. Keď sa možno tak porovnáte s pani prezidentkou, vy by ste možno konali inak, lebo ona zažila naozaj zložitú situáciu od covidu, vojny, tam tie koaličné hádky, teraz v podstate tie protesty kvôli trestnému zákonu, ako ho chcú prispôsobiť. Tak, tak ako ste povedali, pani prezidentka bola, ešte stále vlastne je prezidentkou, vo veľmi ťažkom období. Myslím, že tak ťažké obdobie, neviem, čím to možno bolo druhej svetovej vojny, pretože mali sme COVID. Začala vojna na Ukrajine. A tak, ako ste hovorili, vlastne vo vnútri na Slovensku sa situácia začala polarizovať. Pani prezidentka mala proti sebe Matoviča. Nie len, že mala proti sebe Fica, Danka, Kotlebovcov a podobne, ale ešte mala proti sebe aj Matoviča. Takže táto, tento smrtiací koktejl bol veľmi, veľmi ťažký. A ja som veľmi rád, že to pani prezidentka ustála a som na ne veľmi hrdý. Konali by ste inak v niektorých veciach? Tak určite sú niektoré veci, kedy by som možno dal iné vyjadrenie, možno sa nejak trochu inak zachoval, ale určite som ako bývalý prezident to nebudem konkrétne menovať, ale vo všeobecnosti môžem povedať, že som na pani prezidentku veľmi hrdý. No po tomto rozhovore vás čaká spoločný obed prezidentov v Grasalkovičovom paláci a jej niečo odkážete? Asi sa nedá povedať nič iné, keďže do konca jej obdobia je pár mesiacov. Povedať jedno veľké ďakujem. Jedno veľké ďakujem, že to zvládla, že to zvládla s so a potom je aj zažila do ďalšej práce do ďalších projektov, však ona skončí ešte mladšia prezidentka ako ja, keď som končil ako prezident, aby mala dobrú ruku, aby to všetko, čo sa naučila a nabrala, aby dobre využila. A také nosné témy, lebo budete tam vlastne všetci teda až s výnimkou uh, pána Nebohého Kováča. Čo budú možno tie nosné témy? Či budete riešiť aj tú aktuálnu politickú situáciu, alebo to budú možno že aj také osobnejšie témy, trošku odkryte to za kulisie? <súdňujem> tak opäť prezidentov je taký zvláštny formát, vlastne som to zaviedol. A musím povedať, že prebieha v takom uh, zvláštnom duchu, pretože pán prezident Šuster a pán prezident Gašparovic sa veľmi radi navzájom doberajú. Oni navzájom sú takí, ktorí skutočne nenechajú na sebe aj nitku suchú. Takže je to, taký, je to také veľmi, tam veľmi vtipné situácie a vtipné narážky. Pravdou ale je, že teraz máme vlastne, dá sa povedať, za, za stolom dvoch právnikov, takže tým pádom tie veci budú trošku možno tak právne. Všimol som si, že pán prezident Kašparovič rád trošku zabrdne do tých právnych vecí, čo keď ja som bol prezidentom, tak som sa vždy tomu tak takticky vyhol a zmenil som tému. A zase pani prezidentka ako bývala právnička a tá, ktorá tejto téme veľmi dobre rozumie, to zase vôjde do tej hĺbky a tak často sa stáva, že na tom obede je to veľa o tých, o tých právnych veciach ústava. Napríklad aj predpokladám, že aj teraz bude témou podanie pani prezidentky na ústavný súd. Tam sa predpokladá, že možno, aj dôjde k nejakému konfliktu, pretože keď tu bol pán prezident Gašparovič, tak on obhajoval tie trestné, tú novelu trestného zákona, aj to, že úrad špeciálnej prokuratúry v podstate nepotrebujeme. Naopak prezidentka teraz bojuje za to, aby tá novela nenadobudla účinnosť ani na jednu sekundu. Tak, no, tak na určite, ktorú stranu sa postavíte? Tak moja strana je jasná, ja budem stáť na strane pani prezidentky, ale tam určite nedojde k žiadnym takým že konfliktom. To sú skôr také, že diskusie, odborné diskusie. A ja verím, že ako zvykne v takej situácii, to veľmi dobre zachraňuje pán prezident Šuster, ktorý veľmi rád tú tému stočí na niečo iné. A možno vtipnejšie a uvoľnenejšie je to obed, je to... Toto nie je zásadné jednanie, malo by to byť skôr také príjemné stretnutie bývalých prezidentov. Je chyba, že prezidentka Čaputová už nekandiduje po druhýkrát? Je mi to lúto, pravda, že je mi to lúto ako mnohým nám na Slovensku, ale plne jej rozumiem. Plne rozumiem jej rozhodnutiu. Je to neprenositeľná skúsenosť, ťažko sa to popisuje, ale odporúčal by som každému, aby si to tak predstavil, keď deti musia mať ochranku keď na námestí sa skanduje jej meno s hanlivými výrazmi, keď spoločnosť je polarizovaná a žiaľ, tí, ktorí za ňou stojíme, my sa na tie námestia moc sme vtedy nestáli, keď sa proti nej protestovalo, aby sme ju povzbudili stáli len tí kriklúni. Takže tá kombinácia tej náročnosti a hlavne tej rodiny a toho útoku na rodinu plne je rozumiem. Ako spomenula, tak zažila 5 vlád, asi aj to bolo vyčerpávajúce. Niekedy aj pozitívne, keď tam bola napríklad uranická vláda. Ale pozrime sa teraz na vaše pôsobenie, pretože vy ste to nemali o nič ľahšie. V podstate ten súboj medzi Robertom Ficom a vami začal už počas tej prezidentskej kandidatúry, kde veľmi e, ťažko znášal to, že ste ho porazili. Potom e, tam sme aj zistili informácie, že má záujem o funkciu ústavného súdcu. Tam ste mu tiež zablokovali cestu. No a potom prišla tá spomínaná poprava Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. E, my sme tam alebo či sa vy na to pozeráte tak, že taká istá paralela tu bola, pretože vtedy sa masovo protestovalo, žiadalo sa odchod a demisia vlády, premiéra, ministra vnútra a tak ďalej. Teraz ľudia znova vyšli do ulic a žiadali, aby sa tá nová trestná zákona neuskutočnila. Mnohí to považujú za snahu vybaviť si beztrestnosť našich ľudí, ak to takto poviem opozičnou retorikou. Vidíte tam tú paralelu a že možno tá situácia sa nejakým spôsobom opakuje, že naozaj ten štát ide zlým smerom? Myslím, že to druhé slovo, že sa opakuje. Povedal by som, že teraz tie protesty, keď sú, je takým, by som povedal, prirodzeným pokračovaním. Tedy vlastne sa protestovalo za slušné Slovensko, za očistu Slovenska od mafiánskeho štátu. Vlastne celé to začala, a tak do to ukázala tú, tú, podstatu mafiánskeho štátu, asi Kočner, prepis Kočnerových správ z trémy kde sa ukázalo, že skutočne to, čo, na čo som veľakrát upozorňoval ako prezident, že v najvyššej politike sú uplácaní a manipulovaní sudcovia, prokurátori, policia, že ľudia, ktorí sú s vládou priatelia, majú spustu výhod a tí, ktorí sú nepohodlní, tak na nich sú vyťahované a vyrábané kauzy, aby boli aby boli znemožnení a že do toho je, čo bolo najsmutnejšie, zapojená najvyššie zložky v štátu. Včera bol na vyšatrovaní bývalý policajný predzeden, predzeden a dnes člen parlamentu Gašpar, kde rozprával o tom, kde bolo ukazované na tom, ako zabezpečoval úplatky a čo sa tam dialo. Takýto štát sme mali. A vlastne vod, proti tomu tie slušno, slušné Slovensko ľudia boli na uliciach a podali takto v takejto krajine my žiť nechceme a dosť. A vlastne tá očistá nastala. Pico odišiel, odišiel Kaliňák, potom bol odvolaný aj Gašpar a tak ďalej. Žiaľ, k moci sa dostal, alebo voľby vyhral Matovič a k tomu spojitosti s covidom a tak ďalej tá situácia sa tak vyhrotila, alebo bola tak zložitá, že zase máme, máme Fica naspäť a ľudia na tých uliciach hovoria principiálne to isté, čo hovorili predtým. Nechceme tú mafiu, chceme demokratický štát, chceme funkujúcu spravodlivosť, čo teraz aj v súvislosti s novelizáciou trestného zákonníka vidíme, že žiaľ sa končí toto demokratická časť zase. No v stredu uplynulo 6 rokov od vraždy Jana Kuciaka. Už e, sa to zdá neuveriteľne dlhá doba. No a pred 6 rokmi vám počas demisie Robert Fico povedal ten pamätný výrok, ja nikam neodchádzam. A mal teda pravdu. Či ste to očakávali? Tak v tom momente to on popisoval z iného uhla pohľadu. A vôbec to nevidel tak, ako je to dnes. Ja sa pamätám, ako mi vysvetlil, že teda on už nebude premiérom, ale v princípe všetko bude zo súmračnej, zo, z centrálnej strany Smercevú tú spoločnosť riadiť. Ako keby Pelegrini ho že bude riadiť. Pelegrini sa v tom čase ale mu postavil proti, za čo si získal môj rešpekt, ktorý žial teraz plne stráca, tak sa, za, tak sa mu postavil proti, napríklad aj tým, že zrušil policajného prezidenta Gašpara, keď bol poverený mnou vykonávať funkciu ministra vnútra, po tom, čo Drucker dal demisiu. Takže e, on to v tomto momente myslel takto. Keď ale pochopil, že skutočne spravodlivo začala fungovať, a že vlastne Kaliňák skončil aj vo vyšetrovacej väzbe a bol s putami v rukách a je mu len o pár hlasov v parlamente táto skúsenosť ušla, tak pochopil, že sa jedná o to najdôležitejšie, že skutočne teraz je nastavená spravodlivosť tak, že všetci tí, ktorí boli súčasťou tej mafie, budú obvinení a pôjdu do väzenia. A toto je obrovský motivátor, ktorý ho zase vyhnal s plnou vervou a s plnou chuťou a s obrovskou energiou, že musí sa k tej moci znova dostať. Čiže vy si myslíte, že tá novela je len.. Určite. Účelová záležitosť. Určite, absolútne, za tým on išiel. Za tým on išiel, on išiel, on automaticky, keď sa dostal, tak toto bolo prvé. A dokonca spravil podľa mňa taký, že vystavil Pellegriniho ho veľmi nepríjemnej situácii, pretože on v tej túžbe, aby sa čím skôr toto odhlasovalo, tak mu je jedno, že možno prídeme o eurofondy, že nám Európska únia prestane vyplácať peniaze. Jemu je to jedno. On potrebuje ochrániť seba. Jemu je jedno, že Pelegrini teraz, každý jeden mu môže povedať, počúvaš, že ty si zahlasoval za novelu trestného zákona, ktorá okrem iného napríklad skrácuje premlčaciu dobu pri znásilnení." Čo je že strašné. Ľudia možno nerozumejú špeciálnej prokuratúre, čo, prečo je, ako to funguje, ale rozumejú veľmi dobre, čo to znamená, keď je žena znásilnená. Tam sa aj uvedomili, sebe... že to bol krok vedľa. Aj vtedy... Ale Pellegrini za, za to zahlasoval. A zahlasoval len a len kvôli tomu, aby podporil Fica a Fico v tej obrovskej snahe, čím skôr nech to mám, nech máme všetko zamlčané a tak ďalej, tak vlastne Pelegrini ho do toho vťahol a to som veľmi zvedavý, ako bude Pelegrini teraz vysvetľovať, že on zahlasoval za túto novelu v tomto znení že teraz bude, no však to sme, by sme mohli zmeniť, ale oni vedeli, čo tam bude a za to zahlasoval. Oni sa tak snažia na voličov hrať takú hru, že hm, áno, dobrý, urobili ja chybu, ale vlastne na vine je prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá mala možnosť to vetovať a dať im možnosť to opraviť. <laughs> Namiesto toho urobila presný opak, taký paradox vznikol, lebo aby zabranila tej novele, tak povedala, že to musela podpísať, aby ústavný súd tam mal samozrejme dlhšiu lehotu. Vy by ste konali takisto? Neviem. V prvom rade absolútne súhlasím s pani prezidentkou. Oni vedeli, čo navrhujú a vedeli, za čo hlasujú. Teraz žiadať od prezidenta, vieš čo, tak ty nám daj tieto pripomienky a my to hneď od, od, ako s tým budeme súhlasiť, je smiešne. Je smiešne pri celom tom balíku tej novele trestnosti, je, je absolútne smiešne. A bola to skutočne už taká, že topiaci sa slámky chyb, chytá, už aj Fico pochopil, že prestrelili že tomu už ľudia rozumejú, čo to znamená skracovať premlčacie doby pri znásilneniach. Takže sa to snažili zachrániť, ale pani prezidentka veľmi správne povedala, do tejto hry ma nedostanete. Čo sa týka ešte tej účelovosti, o ktorej hovoríte vy aj teda opozícia, vy ste mali tiež prejav o stave Slovenskej republiky v parlamente, ten si všetci pamätáme, pretože ste tam ostro kritizovali a dokonca označili Slovensku republiku za mafiánsky štát. Tam sme mohli len tušiť, že čo máte na mysli, až potom za Matoviča sa začali odkrývať tie kauzy, začalo sa naplno zatýkať a to boli naozaj vysoko postavení ľudia v polícii, v justícii, aj v politike. Vy ste hovorili konkrétne o týchto kauzách? Vedeli ste o nich? O kauzách som vedel. Mal som informácie, ale boli to informácie na úrovni takej, ktoré sa nedali oficiálne použiť vo vyšetrovaní ako takom. Mal som stretnutie s bývalým šéfom Slovenskej informačnej služby, ktorý mi hovoril, že ako sa stretáva Gašpár s Bodorom, s ďalšími a riešia diskreditáciu napríklad mojej osoby. A ešte keď mi to hovoril, tak to hovoril veľmi potichu, ako keby mal obavu, že ho niekto nahráva. A určite by nikdy s tým, keby som to ja takto verejne povedal, tak by nikdy vtedy, v danom období, pri danom konfigurácii štátnej moci, nikdy by to isté nezopakoval pred vyšetrovateľmi. Takže tieto informácie som mal, mal som ich ale kuse a neboli možné použiteľné ako oficiálne. Mal som ich, vedel som o tom, Viť únos napríklad vietnamského občana v spolupráci s Kaliňákom, ako uniesli vietnámci používajúc naše vládne lietadlo. To ste vedeli? To som vedel, to som vedel, o tom som hovoril, ale tiež tak, ako sa to vyšetrilo, vidíme, ako to dopadlo. Takže o tom sa vedelo, o tom som vedel a niekedy som si také mnohokrát hovoril, že som veľmi rád, že ľudia tušia možno len 10-20 z tej veľkej špiny, čo sa v politike deje, lebo možno tých protestov by bolo podstatne viac. Nedalo sa urobiť možno z vašej strany ešte niečo viac, viac naznačiť, čo sa tu deje v tejto krajine? Určite by sa možno niečo dalo, neviem, dnes. Vtedy som konal tak, ako som najlepšie vedel. Bojoval som zo všetkých síl, bol som v tom boji dosť osamotený, ale možno by sa niečo našlo, ale teraz neviem takto zhodnotiť. A keď ste odovzdávali úrad pani prezidentke, tak ste ju informovali o tom, do čoho ide? Tak v principiálne pani prezidentka vedela. V tom čase, respektíve veľmi rýchlo po jej nástupe, sa už veci začali jej pomaličky odkrývať. Nebolo tam nič také, čo si myslím, že bolo nejaké vyloženie utajená vec, o ktorej som jej ja musel povedať, aj bola o tom informovaná. Ja ešte spomeniem tú predvoľbnú kampaň e, e, vašu a Roberta Fica. On tam na vás vyťahoval viacero veci. Tú scientológiu, to teraz dajme bokom, to boli také pokusy možno... Mm, nejakým spôsobom zapôsobiť na emócie voličov, ale bolo tam aj to, ten daňový podvod a okresný súd poprad tam uznal vás, aby som to povedal úplne presne, vinným zo zločinu pokračovacieho daňového podvodu. Dostali ste dvojročnú podmienku, 15 tisícov pokutu a 6-ročný zákaz byť konateľom a štatutárom obchodnej spoločnosti. Že v tomto mal Fico pravdu, alebo v akom prípade v akom štádiu je tento prípad? Jasné. Tak toto vlastne sa udialo nie ešte počas prezidentskej kampane, ale toto sa udialo vlastne potom, až keď ja som sa stal prezidentom. A princíp bol vlastne jasne dohodnutý. Fico chcel byť predsedom ústavného súdu. Takže to bolo, tá dohoda bola relatívne jednoduchá. Ty ma daj za predsedu ústavného súdu a žiadne trestné obvinenie voči tvojej osobe nebude vznesené. A čo som ja povedal? Za prvé, ja som presvedčený o tom, že proti mne nemá byť prečo vznesené trestné obvinenie a za druhé, teba nikdy za predsedu Ústavného súdu nedám. Ako náhle som to spravil, tak za dva týždne vyšetrovateľ voči mne toto obvinenie vzniesol. Ten prípad je zložitý, pretože prokurátor vymenil dvoch vyšetrovateľov, ktorí odmietli vzniesť obvinenie. Potom nášiel jedného, ktorý to spravil. Ak by sa podľa tohto príkladu riadilo podnikateľské prostredie u nás na Slovensku, tak každý rok by bolo obvinených asi 10 až 20 tisíc podnikateľov, pretože daňový úrad pri každej kontrole niekomu niečo nájde. Ale to, či to dá policii a či policia bude konať, je už v rukách tej policie, ktorú vtedy ovládal Gašpar, generálnu prokuratúru ovládal Čižnár a tí sa dohodli, na kisku to dáme. Takže prokurátor dostal poverenie, tento dal. Ja som bol presvedčený, že keď sa to dostane už na súd, že to celé skončí. Žiaľ, ukázalo sa, že aj pani súdkynia, jej manžel bol starostom za smer. <laughs> Mám v tej spravodlivosti trošku takú smolu, ale ja verím, že pri mojom odvolaní na krajský súd, že už sa to konečne dostane do objektívnych rúk. Čiže teraz ukazujem, spravodlivosť je slepa podľa vás? Zatia prípade? Zatiaľ je slepa a to je to, čo ja som ako prezident veľmi často upozorňoval, že my máme dôveru v justícii z pohľadu Európskej únie na najnižšej úrovni. Ľudia vôbec neveria súdu a súdnictvu. Zrazí vás niekto na prechode prechodcov, vidíte, a zrazí vás niekto. A vy zháňate, kto to bude súdiť, aby náhodou ešte ste vy neboli, ten vinník. Takto funguje a o tom som hovoril, paradoxne som to sám zažil na vlastnej koži, ale ja verím a budem bojovať ďalej za očistu svojho mena. No a paradoxne, keby bola schválená tá novela trestného zákona, aj vám to pomôže? Lebo to bol, myslím, 2013-2014 ten váš prípad. No, zatiaľ som to takto neanalizoval. V každom prípade ja za očistu svojho mena budem bojovať a určite sa budem súdiť a chcem očistiť svoje meno. Poďme teraz na tie prezidentské voľby. Prieskumy hovoria o favoritoch Peter Pellegrini a Ivan Korčok. Najskôr tak možnosť takého osobného hľadiska. Vy ste už povedali, ako Peter Pellegrini strátil váš rešpekt. Skúste to popísať, že prečo teraz, v tomto období, ako sa dostal do tejto koalície. A možno aj podotázka, či veríte tomu, že to, že teraz Peter Pellegrini kandiduje na prezidenta, bolo vopred dohodnuté a bolo to podmienené tým, že ak hlas vstúpi do koalície, tak za odmenu bude kandidátom Smeru na prezidenta? Možno, že som taký životný optimista, lebo niekedy mi manželka hovorí, že až niekedy možno trochu rojko, ale ja som bol niekde vo vnútri presvedčený, že Pelegrini s Ficom do jednej vlády spolu nepôjdu. Ukázalo sa, že som sa, ako aj viackrát predtým, že som sa mýlil a do tej koalície vošli a ja som presvedčený, a dnes to je pekne vidieť, že tá dohoda bola jasne daná. Ty, ty vodeš s nami a my ťa podporíme za prezidenta. Myslím si ale, že ani Pellegrini neočakával, že Fico zoberie tak agresívne, použije túto moc na to, aby presadzoval, presadzoval hlavne teda svoju očistu, svoju ochranu, a že sa to zvrtne a že ukáže takú jeho, by som povedal, slabosť a jeho servilnosť vo vzťahu k nemu. To, ako som spomínal, to, že Pelegrini zahlasoval osobne za novelu trestného zákona, ktorá je pre, podľa mňa, 90% členov strany hlas s tým nesúhlasí s touto novelou. Ja hovorím, zrušenie špeciálnej prokuratúry nerozumejú, ale skráteniu premlčacej doby pri znásilnení rozumie každý rozumný človek, tak toto ukazuje tú, tú servilnosť, do ktorej sa Pelegrini vo vzťahu k Ficovi dostal. A to je veľmi, veľmi zlý signál pred voľbami, pretože ľudia nechcú, Fico má svoju nejakú volickú základňu, ale som presvedčený, že voliči hlasu nechcú Fica, nechcú nechcú vidieť Fica, ako keby kvázi ešte ovládal aj prezidentský úrad. Proste to nechcú. A som veľmi zvedavý, o čom bude hlavne téma pred druhým kolom prezidentských volieb, ale podľa mňa toto je otázka, ktorú ja by som Pelegrinimu veľmi často dával. No ako by fungovali podľa vás, pretože je to taký zložitý vzťah, pretože Pellegrini ho v podstate zradil, Robert Fico to veľmi často nevedel mu prísť až na meno po tom, ako si založil stranu hlas a teraz si ho vlastne pritiahol podľa vás takýmto spôsobom naspäť. Naozaj mu chce dopriať to, aby sa stal prezidentom, čo sa Robertovi Ficovi nepodarilo? Ale áno, Alebo mu tam ide naozaj o to, o to praktické, aby boli v podstate v takej jednej autonómii? On je veľký praktik, Fico je veľký praktik, veľký kupec. On to z obchodu je veľmi pekne. Aj to vidíme, ako to obchoduje. V tomto on je skutočne veľmi schopný mák moci. Takže tento obchod bol jasne dohodnutý a žiaľ, bude to, ak by, sa, ak by sa k moci dostal, ak by sa za prezidenta dostal Pelegrini, tak by to bol taký scénar, ako sme sa niekedy obávali, keby sa Fico stal prezidentom a Kaliňák premiérom. A určite by veľmi, veľmi išiel po ruke, tak ako išiel prezident Gašparovič v strane smeru. Dokonca povedal, že sa cíti byť takým, že nepísaným členom strany smer. On to Vereň... veľmi nerád opakoval. tak, ale bolo to tak. Ale on sa zase... Vedel... Ale vedel sa, vedel sa zase vymedziť v niektorých otázkach. V každom prípade by mal Fico veľkého spojenca v prezidentskom úrade. Tak to vyhrá Ivan Korčok alebo Peter Pellegrini, pretože tie prieskumy hovoria jedno, ale zase tá kampaň nie je úplne rozbehnutá. Tak Peter Pellegrini v podstate teraz riešil novelu trestného zákona, čo je určite veľmi nepríjemné. Ivan Korčok zase sa snaží dostať do nejakých spoločných debát, ale zatiaľ sa tiež k tomu nejako nechystá a na tých konzervatívnych voličov tiež úplne im sa neprihovára, že či mu to bude stačiť, aby nejakým spôsobom iba takýmto štýlom pokračoval, alebo bude naozaj to širšie spektrum voličov musieť osloviť? Neviem, určite pred druhým kolom treba osloviť široké spektrum. Nestačí mať svojich verných a skalných. Treba získať ľudí, ktorí volili iných kandidátov, alebo možno dokonca aj nevolili. A tam je veľmi veľa otáznikov. Uvidíme, ako sa postaví Danko vo vzťahu k Pelegrinimu. Uvidíme, ako sa postaví Matovič vo vzťahu k Kukorčokovi. Týchto variácií tých rôznych možných kombinácií útokov a tém je niekoľko a čo sa stane, uvidíme za koľko, za mesiac bude tak nejako plus minus. 23. a potom 6. No, apríla ne, plus, uh, plus, druhé minus. kolo. Ako ste vnímali tú snahu Igora Matoviča pomôcť Korčokovi tým, že kandiduje, budem mu klásť nepríjemné otázky? Uh, <laughs> Úprimne som sa na tým až zabavil, pretože keď niekto povie, že nechcem byť prezidentom, ale kandidujem za prezidenta a chcem podporiť Korčoka, ale budem ukázať nepríjemné otázky, taký typický Matovičov cirkus a asi nič iného sa od neho nedalo očakávať. A Andrej Danko už povedal, že v prospech Štefana Harabina by sa vzdal, že Petra Pelegrín ho teda určite nie a Štefan Harabin zase povedal, že ak by bolo v druhom kole Ivan Korčok a Peter Pelegrini, tak Petra Pellegrini ho určite nepodporiť, že radšej nech voliči zostanú doma. Môže to nejako zamiešať kartami? Uvidíme. Jedna vec je, čo deklarujú teraz. Druhá vec je, čo sa stane po prvom kole. Toto sú veci, ktoré ešte sa dokážu meniť. Vy ste nejako v kontakte s Ivanom Korčokom? Boli sme na pri jeho diskusii, keď bol v Poprade a vtedy som bol aj na jeho diskusii s občanmi, aj sme sa potom stretli, dali sme si krátku večeru, takže má toho veľa, nie sme v nejakom bližšom kontakte a držím mu prsty. Že či chcel nejakým spôsobom nejakú verejnú podporu od vás alebo nejaké rady? Tak ja verejne ho podporujem, myslím si, nie, myslím si, som presvedčený, že on by bol výborným, hodnotovým prezidentom a som rád, že má štáb kvalitných ľudí okolo seba a držím im všetkým prsty. Ešte na záver taká možno osobná otázka. E, vy tvrdíte, že do politiky sa už teda nechcete vrátiť, e, pohybujete sa teraz v oblasti módy. <laughs> tak či ste spokojní? Um, áno, povedal som, že takto do politiky som vošiel kvôli tomu, že som pracoval v Dobromanelovi a videl som, ako spoločnosť nefunguje a chcel som jej pomôcť. Takže keď som v politike skončil, tak som sa zase vrátil do 3. sektora, okrem Dobrého aniela, robím aj náš projekt Romate, kde sa snažíme pomôcť nájsť rómským ženám, šičkám prácu. Zatiaľ tento projekt sa rozbieha, nejaké veľké výsledky nemáme, chce to svoj čas, chce to svoju veľmi poctivú marketingovú prácu, takže držte nám prsty a uvidíme. Tak veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. A už na budúce sa podrobnejšie pozrieme na zmeny, ktoré prináša novela trestného zákona. Uvidíme, či ústavný súd ju teda schváli, ale podrobne tie zmeny príde vysvetliť prokurátor generálnej prokuratúry Peter Sepeši.